Ivko. Kurvin Donček. Kedy si dávno žil v malej chalúbke pri vese Jeba, Revolúč, ktorý mal deti Janka a Marinku. Jeba chodil každé ráno do lesa jeba trnky. Na poludne mu deti si nosili teplý kokos. Oho. Teplý kokos. Aha. Na poludne. Tu som kokos. Dobre, jedného dňa si Janko a Marienka povedali, že si cestou na rybu. Všade bolo toľko miesta na jebačku, až ho odvodili. Jebali a jebali po celom lese. No bola čoraz hustejšia, tak Janko vyliezol na strom a z halúze videl, ako v ďalke sa mihúce svetlo. Vybrali sa k nemu. Prišli na čistinku a tam stála chalúbka. Bola celá obsypaná kokotmi a okná boli potiahnuté kondómmi. Deti boli strašne nadržané a otrhali kondómy z okien. Odrazu sa otvorila dvere a v nich strašná jeba. Poďte ďalej, hovorila. Len čo sa dvere zatvorili, jeba sa premenila na strašnú kurvu. Teba pojedem prvého, povedala Jankovi. A jebla ho do kletky. Marienka musela každý deň lízať staré piču. Janko, ukáž mi kokot, hovorila mu každý deň. Janko ukázal vždy palec na miesto kokota, lebo kurva bola slepá jak zelená. Raz ráno povedala, už nebudem dlho čakať, priprav postel, povedala kurva Marienke, a ty, Janko, sadni si na postel. Ale Jano povedal, že nevie ako. Kurva mu povedala, že mu to ukáže. Deti len na to čakali, len čo si kurva zahla na postel, hneď ju pojeba. Kým sa kurva spamätala, tak už mali. Čo mali? Plné vačky, kondomov a išli domov. Keď prišli domov, jebatí sa potešili toľkým kondomom. A starú kurvu už... Počkej. Alebo starú kurvu sa už nikto ani... Počkej, do piče. Starú kurvu už nikto ani nezakopol. Ďakujem.